Ahojte, častokrát sa nás pýtate, keď si kupujete kvietky, aká je o ne starostlivosť. Ja vám to trošičku objasním a vysvetlím. Rúže potrebujú veľmi veľa vody, lebo sú drevina. Potrebujú veľa vody, vidíte? Pozrite na stonky záreza, či k mým rezom. Tým, že je drevina, voda úplne až pokiaľ sa dá, aby mne skvetli potom hlavičky, aby bolo také krásne, jak u nás. Grand Prixy, Aquí, takže veľa vody. Bovardia potrebuje takisto veľa vody, môžete si pozrieť, pozrite. Vidíte, môžu mať kľudne aj viacej, je taká trošičku drevnatá, takže viacej vody, šikmý rez. Gerbery potrebujú tak asi 5 cm vody, ľadovej, studenej, šikmo zarezať, aby boli takéto nádherné. Amarilis, my máme teraz takýto nádherný tmavý, bordový, až trošičku ako keby do čierna, sametový. Potrebuje zrezať rovným rezom nožikom, lebo keď sa rozstrihne nožničkami, rozštiepia sa tie končeky. Studená voda, 2 cm vody. Dianthus, to sme tu už raz mali. Dianthus caryophyllus floreplano hortensis potrebuje asi 20 cm vody. A takisto ako Dianthus má šikmý rez, ako všetky kvietky by mali mať, okrem niektorých, ako je napríklad amaryllis, a tulipány, narcisy, také nejaké cibulové kvietky, potrebujú pekne aj začistiť stonky, aby zbytočne nehnili tie listy vo vode. Chryzanthema šamrok, táto grinka potrebuje tiež veľa vody, takisto ako chryzantémy normálne, klasické, rozvetvené. Keď im rozštiepíte, zlomíte ten koniec, tak sa rozštiepí stonka a pije viacej vody. Hypericum, drevina, veľa vody, rozštiepiť stonku a zastrihnúť aj pozdĺž stonky, takisto eryngium, viacej vody. Takéto nádherné alstromérie, ktoré teraz máme, potrebujú tak ako ostatné ich druhy, veľa vody a šikmý rez, ľadovú vodu, asi 15 cm vody, možno aj 20, takisto trachelium. Poďte sa, aké máme nádherné hortenzie, oni sú úplne nenapité kvety, či už sú v akékoľvek farbe. Potrebujú veľmi veľa vody, najlepšie až skoro povrch, ale tak do polovice. Urobiť šikmý rez, rozštiepiť stonku a prestrihnúť ju na polovičku a vtedy by mali krásne udržať ten pevný vzhľad. Cibuloviny, vidíte, frézie, narcisy, tulipány, takéto nádherné, voňavé kvietky potrebujú asi 2 cm vody a keď sa im pridáva do vody aj ľad, tak sa tak zafixuje tá sviežosť a dlhšie vydržia. Pozrite sa, máme aj nádherné kochlíkové narcisky, úplne krásne. Tanacetum asi 15 cm 20 vody, studenú vodu všetkým kvetom treba meniť vodu najlepšie každý deň, pridávať im tam ľad, keď tak v lete, aby sa zafixovala sviežosť, môžu sa ku všetkým kvetom tam ľad pridávať. Vylúčila by som také teplomilné strelície napríklad, tie nemusíte dávať ľad, anturie, tie sú kvetky, ktoré majú radi teplú vodu, ale všetkým týmto môžete dávať studenú vodu a ľad a je aj dobrá potom aj izbová voda ešte, keď tak odstáta. Takže to je odo mňa všetko a možno tak na budúce vysvetlíme starostlivosť o iných kvetoch. Ahojte!